Priatelia, ako som avizoval, som tu aj teraz s, nazvime to, prezidentským špeciálom. Tie diskusie postupne prichádzajú, tie hlavné ešte neboli, ale nejaké trendy sa tu jasne ukazujú. Ak by som mal povedať alebo pomenovať zásadný trend uplynulého týždňa, tak je to rýchly nárast Čaputovej a veľmi ako pochybné vajatanie Mistríka. Čo sa ukázalo? Ukázalo sa to, že Čaputová je určite po všetkých stránkach kompetentnejšia, lepšia, pripravenejšia a emócie vyvolávajúcejšia kandidátka. Po všetkých stránkach je lepšia ako Mistrík. Ale samozrejme, Matovičovi sa to nepáči a mnohým ďalším. A začínajú byť rôzne unfair kroky. Bol jeden prieskum, kde na prvom mieste je Ševčovič, na druhom Mistrík, na treťom Čaputová, na štvrtom Harabín. Inak povedané, ak som pred dvoma, troma týždňami hovoril, že takmer istá je trojica, z ktorej bude dvojica v druhom kole, dneska je to štvorica. Dneska z tejto štvorici sa bude vyberať. Myslím si, že potenciál rastu Čaputovej je veľký a naopak Mistrík svoj náskok stráca, až ho stratí. Ďalšia vec, pri taktom rozložení preferencií to vlastne podľa interpretácii Čaputovej neumožňuje, ale než neumožňuje, nenúti ju tu odstúpiť, lebo jej interpretácia dohody bola taká, ak by hrozilo, že jednotka, dvojka bude Ševčovič a Harabín, potom odstúpi v prospech Mistríka. Teraz nič také nie je, teraz v podstate je vysoká miera pravdepodobnosti podľa prieskumu, že tam bude teda zatiaľ Mistrík so Ševčovičom, ale teda veríme, že nakoniec to tak celkom nebude. Povedzme si niečo o tých dvoch akože favoritoch, Mistrík a Ševčovič. Ich základnou charakteristikou je, že oni nie sú schopní vyvolať žiadne emócie. Sú to nudní kandidáti. Sice nikoho nevytáčajú, ale ani nikoho nejakým spôsobom nenadchýňajú. Ako nič. Nuda. Nuda je asi najlepšia vec. Nedokážu nadviazať kontakt s voličmi, nedokážu vyvolať emóciu. A politika je aj o emóciách. Je častokrát a bohužiaľ niekedy paradoxne predovšetkým o emóciách. A preto moja prognóza je, že rast bude dvojica Harabín-Čaputová. A je celkom možné, a keby to bolo o schopnostiach a politickom talente, tak by to bolo spravodlivé, aby oni dvaja boli v druhom kole. Bol aj prieskum medzi stredoškolákmi, teraz neviem, či bratislavský, alebo celkovo, kde s vysokým náskokom vyhrala Čaputová, potom dlho nič, potom bol Mistrík, tesne za ním bol Kotleba a potom nejaký ďalší. Harabín medzi stredoškolákmi až tak nerezonuje. Ale samozrejme, tak sú to prvovoliči, ich až tak veľa možno nebude, čiže oni nejak zásadne neovplyvnia tie voľby, ale nejaký trend sa ukazuje, že koho asi budú, alebo koho sú schopní mladí voliť a koho už menej. Takže toto je ďalšia vec. Tretia vec, ktorú by som ešte rád zdôraznil, je, že Čaputová je sympatickejšia, sofistikovanejšia, si dovolím tvrdiť, mladšia verzia Ivety Radičovej. A ja ju teda hodnotovo, nie že nemusím, ale som niekde inde, ja ju voliť nebudem, ale oceňujem zopár jej vyjadrení. Mihočková v Trende jej dávala veľmi sugestívne otázky, že predstavte si, že ste prezidentkou a že budú voľby a vyhra to Smer. No hrvóza. Boli by ste schopná nominovať premiéra za Smer? Napríklad arcidiabla Fica. Samozrejme, arcidiabla nepovedal, ale akože úvodzovky jasné. No a Čaputová povedala, nie je také tie trapné reči, že nikdy a neviem čo, a budem lámať ústavu. Ctím skutočnosť, že Slovensko je parlamentná republika. Ctím skutočnosť, že kto má väčšinu, má oprávnenie na zostavenie vlády. A nebol by to môj premiér, som hodnotovo niekde inde, ale nelámala by som ústavu. Mám cit preto, aby teda, ako funguje ústava, jednoducho
Nebola by som brutál aktivistická prezidentka, ak ho legitimujú voliči, no čo ja už s tým mám robiť? Čiže toto je normálny systém, nie ako, ako Kiskový mazák niečo povie a on teda ako urobí akúkoľvek hlúposť. To je osoba, ktorá má vlastný názor a nechce lámať ústavu. Nechce ísť za hranu. Jednoducho akceptuje pravidlá hry. Akože normálne by to malo byť samozrejme, ale na Slovensku nič nie je samozrejme. A už táto skutočnosť ukazuje, že ako je vypočítateľná. Aj keď sa nemusíme súhlasiť, nebude robiť absolútne harakiri, nebude figurka v rukách Mazáka, Trimaja a podobných figurok a nie je ochotná v mene politiky absolútne poprieť všetko, čo sa naučila ako právnička, v mene politiky robiť zo seba juristutku, má hranice, ktoré mnohí opoziční nemajú. Bola tam ešte jedna taká veľmi, veľmi sugestívna otázka, že či by bola schopná menovať Kaliňáka. No na to neodpovedala celkom priamo. Povedala, že teda veria dúfa, že Kaliňák si uvedomil, akú negatívnu emóciu vyvoláva a po tých veciach, ktoré boli teda na tých zhromaždeniach po februári minulého roku, že hadam by si aj sám uvedomil a hadam aj Fico by si uvedomil, že pretláčať by bolo extrémne kontraproduktívne a že robila by všetko preto, aby Fica alebo budúceho dezignovaného premiéra odhovorila od takejto nominácie. Nepovedala to striktne, ale povedala to, že bude apelovať na zdravý rozum toho, kto bude poverený zostavením vlády, čo tiež je relatívne priateľné. Tretia vec, ktorú chcem ešte povedať, alebo štvrtá vec, ktorú chcem povedať k prezidentským voľbám je, že o čom bol doteraz, o čom bola téma. Tak prvá téma, z ktorej vyšiel Mistrík, bola, že kto sa v jeho prospech vzdá. To bola téma. To je neskutočné. Takto plítko, takto úboho, takto zúfalo, akože sa nastavila diskusia okolo volieb. Vďaka že mediátorovi Matovičovi. Jak sa smejem, dobre. Aj teda ich dokopal do akejsi, ja neviem, nezáväznej, či akej, či záväznej dohody. Ale samozrejme tá dohoda, ako som spôsobila viacero interpretácií, takže uvidíme ako. A čo je ale podstatné? Pravdepodobne top témou malo byť teraz, v budúcom tomto období, či ten alebo onen vymenuje Fica alebo nevymenuje za sudcu ústavného súdu. Chvála Bohu, minimálne pre dobu kampane, ja nehovorím, že to je generálne koniec, ale po dobu kampane môže každý kandidát hovoriť, Fico jasne povedal, že odstupuje z voľby, Fico nie je v hre, nebudem sa vyjadrovať k hypotetickej otázke. To bol inak najväčší kijak na Ševčoviča, lebo nič by nikoho nezaujímalo. Všetky jeho vízie, všetky jeho predstavy, všetko by bolo nič. Jediná otázka by sa zredukovala. Vymenuješ sudcu za sudcu Fica alebo nevymenuješ? Bude predseda. Toto bola jedna otázka. S týmto by boli demonizovali. Toto by bola top téma. Budú to ťahať, budú to znova umelo dávať, ale ako som vravel, z informácií, ktoré ja mám a sú z takých blízkych, z blízkeho okolia Fica, si myslím, že je fakt znechutený. Veľmi, veľmi ľutuje, že vôbec do toho išiel. A osobne si myslím, že skôr teda by išiel do toho byť lídrom strany a v 20. robí dobrý výsledok. Nehovoriac o tom, že ak by náhodou bola Čaputová, tak ani nie je veľká miera nebezpečia, že by nejaké extrémne antisystémové, antiústavné kroky ťahala voči nemu. Ak by to nejak doplácal, mal by šancu robiť štvrtý comeback, ale to už necháme takto. Každopádne tá top téma, že či Fico bude alebo nebude menovaný, je podstatne zoslabená tým, že povedal, ja hovorím dobre, aby som bol presne na teraz, že odchádza a pravdepodobne ja si myslím, že už ani kandidovať nebude. Za isté okolnosti to nemožno vylúčiť, ale skôr si myslím, že nie. Takže ak vás táto moja analýza prezidentských volieb, respektíve to, čo im predchádza, zaujala, dajte si odber. Ak chcete, aby sa o tom dozvedeli viacerí, zdieľajte, lajkujte, píšte svoje názory. Sám som zvedavý, ako to vidíte vy. Tak, dovidenia.